ktorú si musím dodať. Ste iba na veky vekov, ale troška, ďaleko troška. Tá ďalka není hrozná, aby sme neboli spolu. Baby, zostať, čoraz viac mám chuť ťa dostať. Že nejsem zotrvalý odpust, storáč. Volám ťa princezná, rytier z bieleho koňa. Je to jak rozprávky, prišiel som si ťa zobrať. Romeo, Julia, to Adam a ona. Prirovnaj si to, v čom chceš, do cenca a doma. Oči ti čarne, ak obloha modrá. Každá iná černá pri tebe, jak troska. Tak prečo mi baví, že nie si pre mňa vhodná. Opačne sa pliknú, jak oheň a voda. Som od reček a smola. Do konca života iba s tebou pravím si to doskrát. Si jedna z miliónov. Jedna slova, moje posledné slova. Sofia Lovia. Kedy si to poznáš, neviem povedať, jak to všetko dopadne. Spravím maximum, to ti viem zaručiť. Chcem sa držať náručí. Neviem doplň, sorry. Stáva sa, čuj. Ten track som počúval v živote. OK, spravme si jedno cvičenie, hej? Keď ja poviem vláky, toto je pre tohto chlapca, snáď ho podporíte. Keď ja poviem vláky, vy poviete Sofia. OK, takže vyskúšame si to. Vláky! Vláky! Sofia! Vláky! Sofia! Vláky! Sofia! Hlasnejšie! Vláky! Sofia! Nevadí. Chvála sa. Verí, že sa nikomu nechce ulákať. Verí, že všetci ste triezvi a predsa len v piatok o 10:00 by to bolo iné. Tak ale keď je možnosť. Tak ale hlavne, že pôjdete voliť. Áno, to je veľmi dôležitá vec. Tuto náš kolega. Môže sa spýtať, Čevko, čo pôjdete voliť? Môžete ísť? Nechvíš sa, Neštítáte rovnaše. Ja dúfam a neviem, čo viem. Rozumeli ste niekto niečo? Nevadí. OK, máme si teraz poslednú vec. Chcete počuť poslednú vec aspoň? Prosím vás pekne, jak ste ľudí boli vyhrali. Jarko, nepamätám, čo bolo dobre z celého srdca. Je to kamo vrátilo. OK, dáme si poslednú vec. Dobre, dáme poslednú Vec vec. z pripravovaného albumu. A jedna vec, na mikrofóne sa objaví chlapec, možno poznáte ako Koko Šajs, alebo Diletant, Arca 6. To je ten vysoký. Vy ste vedeli. Presne tak. Hálova 16. Ulogáte z Hálovej. Viete, jak to je. Jo. Dobre, môžeme ísť na to. Či zase máme minútu? Asi máme zase minútu.